V dnešnom videu sa pôjdeme pozrieť do pakistanského Pešavaru a ukážeme si veľmi netradičné mesto. Mnoho ľudí bolo už v Pakistane, ale častokrát sa vyhýbalo Pešavaru, ktorý leží práve pri afgánskych hraniciach a tá situácia je niekedy skvelá a niekedy katastrofálna. V samotnom meste Pešavar nie je toľko historických pamiatok, ale to, čo treba obdivovať a prejsť si, sú jednoznačné miestne trhoviska v centre mesta. A tu sa stretnete s rôznymi emóciami, že na jednej strane vôňa, potom zápach, potom bordel, potom čistota. Proste je tu absolútne všetko a do toho ten neuveriteľný hluk. Celé mesto je rozdelené na jeden obrovský trh. A na jednotlivých uliciach nájdete, povedzme, ako tu, rôzne arašídy, oriešky. Tu to potom aj, samozrejme, peču. A prídeme na ďalšiu ulicu a tam sa predáva absolútne niečo iné. Ale takto vyzerá centrum Pešaváru. No a samozrejme, nachádzame sa u mesiara a keď si chcete pomleť meso, úplne bez problémov. A tak toto je vlastne ten Pešavar. Všetky tie pocity, krásy, smrady, jedným slovom krása. Fascinuje táto rybia ulica. Napriek tomu, že tu máte ryby z miestnych riek, tak tu vôbec nie až taký smrad, ako by ste očakávali. A popri tom si môžete kúpiť nejaké pomelo, jahody, samozrejme nejaké inštalatérske veci. A keď sa pozrieme kamerou napravo, tak pochopiteľne aj nejakú elektroniku, baterky, svetielka. A sami vidíte, že ľudia sa na vás usmievajú. Tu si vysvetlíme čerstvosť potravín. Tu máme kurčatá, sliepky a tu ich rovno potom pozabíjajú rovno pred zákazníkom. Pešavarský street food vyzerá takto, čiže na ulici sa vám varia rôzne kuriatka, hneď k tomu zeleninový trh a hneď sa ideme pozrieť, že čo má zase tento rovno pred nami. Tak tu vidíte vyprážané kura od miestneho kuchára. No a domáci chlieb sa vyrába takto, že v peci, ktorá sa volá tandoori, dajú chlieb. No a veľmi čerstvé a chutné. Na ulici mesiarstvo. Potom hneď vedľa máte parfumériu, takže keby ste si chceli dať nejaký parfém vytvoriť a jedno pre muža alebo pre ženy, tak títo páni vám urobia všetko podľa vašho želania. Buď dostanete to takto pekne zabalené. Ja som v Pakistane počas Ramadánu a za chvíľku bude záverečná modlitba, tak ľudia sa pripravujú na hlavnú večeru. My sme v Pešavare počas Ramadánu a napriek tomu, že Ramadán, samozrejme tie ulice žijú obchodom, život je úplne normálny. Jedine, čo je úplne iné, že sa tu počas dňa nenajete. Pešavare je jedno z najortodoxnejších častí celého Pakistanu, takže tu sa Ramadán výrazne alebo veľmi dôkladne dodržuje, takže počas dňa sa nenapijete, nenajete, nesmiete ani fajčiť, ale nakupovať, povedzme, ryby bez problémov môžete pod dohľadom mešít a minaretov. Čo ma extrémne fascinuje, je miestna doprava. Vidíte hlavnú ulicu, ako je zatrepaná autami, tuk-tukmi. Potom hneď vedľa je samotný bazár, tu je to ešte relatívne OK, ale za chvíľku sa stretneme s motorkami,
s ľuďmi, s davom a do toho vôňa korenia. No a pozrite na tie káble. Je to síce India, ale raj pre všetkých milovníkov káblov, aby to vedeli sa v tom nejako vyznať. Ono, každý obchod je napojený presne na také tie všeobecné spoločné káble a potom niekto príde a vypočíta podľa toho, koľko hodín a minút alebo dní to používal. No a tu vidíte v priamom prenose, ako merajú elektriku, čiže on to má na mobile, tunak, hore sa pozrie na ten merač a následne mobilom zavolá, že koľko sa spotrebovalo. No a dámy, keby ste si chceli kúpiť burku alebo abaju, tak môžete vojsť do takéhoto obchodu a my sme pre naše dámy tým, že ideme do Afganistanu, kúpili tie klasické burky, takže vždy to predávajú chlapi, lebo ženy majú zostať doma, lebo výchova dieťaťa je oveľa náročnejšia, než niečo predávať. A teraz sme sa dostali do ďalších bočných uličiek, kde predávajú knihy, ale tu môžete vidieť, v akých podmienkach žijú domáci. A keď sa trošičku posunieme, tak tu už vidíte tie lepšie baráky a vidíte, ako sú vyslovene natesno, takže aj takto ľudia bývajú v Pakistane, konkrétne v Pešavare. Pešavar patrí medzi najdôležitejšie historické mestá v Pakistane. Napriek tomu, že mesto dlhodobo patrilo Afganistanu, nakoniec Briti rozhodli, že toto mesto sa stane súčasťou Pakistanu. Do dnešných dní Afganistan žiada toto mesto, ktoré patrilo medzi 7 najhustejšie osídlených častí tohto sveta v období stredoveku. No a Pešavar je nám známy hlavne z obdobia, kedy bola sovietská invázia a tu bolo najväčšie prekladisko zbraní, keď Američania posielali svoje Stingery. Ale nielen Američania, ale takisto Saudi, Irán a takisto Číňania. Áno, tieto krajiny bojovali tiež tým, že posielali zbrane do Pešavaru a tu potom pôsobil aj známy terorista Usama bin Laden, kedy tu zakladal svoje prvé teroristické bunky. Je Pešavar bezpečným miestom? Ako kedy? Závisí, kedy toto video pozeráte. V tomto období, kedy som tu ja, je to OK, ale pred pár mesiacmi by som to neodporúčal. Politická situácia v Pakistane je veľmi turbulentná a tým, že leží toto mesto v blízkosti hraníc s Afganistanom, tak treba sledovať situáciu. Takže všetko treba zvážiť, sledovať rôzne denníky, napríklad ja pozerám Al Jazeera a podľa toho sa rozhodnú iné mesta, ako povedzme Lahore, Islamabad je absolútne bezpečnými mestami. Ako sa viete dostať do Pešaváru? Je to veľmi jednoduché. Tým, že Pešavár je mesto v Pakistane, najprv potrebujete získať pakistanské víza. Tie sú viac menej elektronické a vybavenie trvá jeden týždeň. Nie je to žiaden komplikovaný proces a už vôbec netreba navštevovať ambasádu vo Viedni. No a do Pešaváru lietajú medzinárodné aerolinky. Najlepším spôsobom leteť do dubajského Šaržahu, čo je vlastne jedno z mnohých letísk v Dubaji. A odtiaľ to napríklad preletieť Air Arabia alebo Air Pakistan a ste tu priamo v srdci tohto šialeného mesta. V
Pakistan odporúčam pre všetkých tých, ktorí už majú niečo precestované a vtedy si viete toto mesto užívať. Ak má byť toto vaše úplne prvé pakistanské mesto, tak sa vám to páčiť príliš nebude, takže určite choďte sem, budete to tu ľúbiť a hlavne ako sa na vás budú všetci pozerať a sa budú s vami chcieť odfotiť.